Slovensko ako krajina sa nachádza na poslednom mieste, respektíve na prvom rebríčku v počte úmrtí na celom svete. A toto je jasný dôkaz neschopnosti a nekompetentnosti tejto vlády, ktorá vďaka nej zapričinila to, že nám tu toľko ľudí umiera. A to vidíme aj pri tej vakcíne, o ktorej ste teraz hovorili. A to je to, aby ľudia na Slovensku boli svedkami toho, že vládni politici v koalícii sa hádajú o tom, či nakúpime vakcínu Sputnik alebo nenakúpime vakcínu Sputnik. Premiér Igor Matovič sa ide cez sociálne siete pýtať ľudí, že či by sa dali zaočkovať, či by sa nedali zaočkovať, či súhlasia s tým, aby sme nakúpili Sputnik alebo nie. Je tu vláda. Áno, je to príklad toho, že terajší vládni poslanci alebo terajšia vládna koalícia, jedna vec je vyhrať voľby, ale druhá vec je riadiť ten štát. Oni ten štát riadiť nevedia prevziať tú zodpovednosť. Lebo keby vedeli prevziať tú zodpovednosť, tak tu nepočúvame celý týždeň o tom, či nakúpime alebo nenakúpime, by nakúpili tú ruskú vakcínu, aby sme nemuseli vôbec o takýchto zásadných a základných veciach vôbec diskutovať. Sa to dostalo do toho štádia, že sa tu doťahujú na zasadnutí vlády o tom, či to nakúpime alebo nenakúpime, a už keby to chceli schváliť, tak to kľudne mohli schváliť. Žiadne veto v rámci vlády neexistuje. To znamená, že kľudne to mohli zahlasovať pomerom 13-2. A my skôr vidíme v tomto aj, ako ste povedali, určitý protiruský postoj zo strany Za ľudí od pani Remišovej. A samozrejme, keby tu bol úprimný záujem a snaha pomôcť ľuďom na Slovensku, tak toto divadlo by sa tu vôbec nedialo. Vidíme, kde sme sa ocitli. Z hľadiska umrtnosti, nákazy a tak ďalej, toho nezmyslu celoplošného povinného testovania, odkedy nám začali stúpať všetky čísla. Máme obce a mesta, ktoré postupne týždeň čo týždeň testujú a majú viacej a viacej nakazených, a už odborníci hovoria o tom, že je to všetko príčina to, že je tu mobilita pri tom testovaní. Mali sme teraz možnosť vidieť aj pri očkovaní, kde napríklad, neviem, v Nitre učitelia, ktorí čakali asi 400 alebo 500 ľudí, tam čakalo v šore, pri tom to mali časenky, ako nerozumiem, ak sa takéto niečo mohlo stať. Ale tu tí ľudia potrebujú počuť nejaké riešenia. To, čo by táto vláda mala robiť. V prvom rade by podľa mňa táto vláda mala ako sa prestať hádať na verejnosti, dať určité moratórium na tieto vyjadrovania. Netreba sa vyhrážať samosprávam. Treba zvýšiť efektívnu pomoc aj tým jednotlivým živnostníkom, firmám, podnikateľom. Sme najhorší na celom svete. Je to priama zodpovednosť vašej vlády. To, že kývate, krútite hlavou, to vám nepomôže. Musíte a budete do budúcnosti niesť plnú zodpovednosť za to, kde sa momentálne Slovensko nachádza z hľadiska úmrtnosti a riešenia pandémie a covidu. Ja dám úplne jednoduchý príklad. Napríklad taká India, kde to zdravotníctvo je úplne na inej úrovni ako u nás na Slovensku, má trikrát nižšiu úmrtnosť na počet obyvateľov v prepočte ako Slovensko. A viete, čím to je napríklad? Napríklad to je aj tým, že pri testovaní pozitívnych dostanú tam, tí ľudia dostanú balíčky, kde majú vitamín C, vitamín D, zinok, dostanú nejakú dezinfekciu, rukavice, majú tam aj ten Ivermectin a ďalšie veci. Prečo nemôže vláda toto nakúpiť, či vitamíny, či takéto lieky, riešiť toto ambulantne, aby sme zabezpečili to, že nejde toľko množstvo ľudí chorých do nemocníc, riešiť to už na úrovni ambulancie, a to vieme riešiť takýmto spôsobom. Prečo vláda nenakúpi napríklad tento liek, nepošle lietadlo, stojí to 80 centov niekde v Egypte alebo v Grécku to vyrábajú. Prečo tam nepošle vládnu linku a nakúpi plné lietadlo a rozdeľuje to tým ľuďom do balíčkov? Prevencia, podpora imunity, toto je základ. My riešime úplne, my tu testujeme týždeň čo týždeň, to nám nič neprinesie, nezmyselne sa zvyšujú počty nakazených, ale nie, že by ste sa zamerali na to podstatné, ale toto vám hovoria aj odborníci. A to je základný problém vašej vládnej koalície, že nepočúvate odborníkov. Koho už máte počúvať? Plne podporujeme toto občianske referendum, ktoré tu vzniklo. Je to jediná cesta. Je to jediná cesta z tohto stavu, kde nás terajšia vláda dostala za necelých 11 mesiacov. A vidíme to na tých číslach, na tom stave, kde sa nachádzame, a viete, na tej neodbornosti, neschopnosti tejto vlády, a to svedčí aj o tom, že pán Šipoš tu povie, že 12 rokov Smeru môže za to, že oni teraz, keď si navýšili rozpočet štátny o niekoľko miliard a nenakúpili ľuďom lieky a vitamíny, tak za to môže 12 rokov vlády Smeru. Je neskutočné, a to je aj ten pohľad tých vládnych poslancov na to, ako štát funguje.
majú priamu zodpovednosť na to, v akom stave sa nachádzame, koľko máme úmrtí, majú priamu zodpovednosť za to, že není žiadna pomoc, alebo respektívne minimálna pomoc pre živnostníkov, reštaurácie, cestovný ruch a ďalšie veci. A z tohto, kde sa nachádzame, je jediná cesta referendum.